Autobuse, ja vás dneska vítam pri mojom prvom videjku a dneska to bude videjko Crossball Challenge, takže môžeme ísť na to. Takže prvá strela nebola do Brna, ale ešte mám 4, tak to skúsim. Ani druhá nebola do Brna. Skúsime tretiu. A tretia prekopal som. A to len hore? Do Brna? Do Brna hore, do Tyče, ešte do nejakej tej spojnice. Takže ešte mám jeden pokus, ktorý v mojom prípade 100% nedám. Tesne. Skoro. Takže teraz pôjde môj kamarát a uvidíme, ako to zvládne. Dobre, takže teraz je môj kamarát 16 a ide kopať tiež. Skoro. A gól som dal. Skoro. Treba dávať do stredu. Aha, dobre. Ups. A teraz ideme, teraz dáme, teraz to cítim v kostiach. Teraz a rýchle hore. Ne, skoro. Posledný pokus máš. A posledný pokus. Fú, dobre. Ale ne. Nedal, takže ideme rozstrel. Iba 3 strely. Dobre, takže 3 strely, idem ešte ja. OK. Takže teraz a pekne hore. To. Áno, yes! 1. Dobre, ďalšie. A toto bude preťahnuté. Čo? A to je aký gól? Dobrý gól. No, ďalšie penalty. Toto, dobre, ale gól. Takže môžem ísť ja? Myslím. Tak asi ešte jedna strela, ne? 48 yardov. Nie, už si mal 3. Hej? Hej? Dobre, tak to stopneme a ideme na ďalšie 3. Dobre, takže som tu ja a musím dať aspoň jedno brvno. Jaký gól. Skoro. Nie. A posledná šanca. Nie. Áno, vyhral som. Takže víťazom je tu môj kamarát a ja som. Dobre. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, tak nezabudnite dať like a odber. A my sa s vami stretneme aj v ďalšom videjku. Presne tak. Bude to zápas medzi Nemeckom a čím? Rakúskom. Nemecko-Rakúsko. Takže tešte sa. Čauko.